Dnes medzi nami vítame regionálneho obchodného manažéra Roberta Cesneka zo spoločnosti Fujitsu. Robko, dobre som to povedala však. Áno, najsám lepšie. Ahojte kočky, pekný deň vám poviem. Robko, povedz nám teda, že čo máš na starosti vo Fujitsu, čo to znamená, že regionálny obchodný manažér? Tak, vo Fujitsu mám na starosti primárne dve krajiny, Čechy a Slovensko, teda hlavne Slovensko už po novom, jak sa to rozdelilo, takže z toho vlastne je odvodený aj ten názov regionálny, pretože vlastne máme dva regióny, aj keď ten názov teda možno vyzerá, že som nejaký, neviem, veľký šéf alebo niečo podobné, ale som v podstate len obchodník, takže nedajte sa zmiasť. Nepodceňuj sa. Tak to dúfam, že bude počuť šéf. Takže áno, takže Čechy, Slovensko, primárne teda Slovensko a myslím, že ešte tam bola otázka, Koľko rokov si vo Fujitsu? A to bolo skoro 2 roky to budú, takže v novembri to budú 2 roky, takže čas nám letí. Jasné. OK. A nedávno sa šírila trhom informácia, že Fujitsu končí s predajom notebookov. Prečo to tak je? Alebo končí Fujitsu ako také celé? Alebo vieš nám to nejakým spôsobom vysvetliť? Tak, polku tej otázky ti vyvrátim. OK, budeme radi. Klebety. Koniec koncov, však zajtra tu máme event s vami, takže máme takú prvú tú lastovičku práve už toho rozvoja toho Slovenska, tomu sa asi dostaneme neskôr, no v každom prípade teda k týmto fámam. Tú prvú časť otázky ti potvrdím samozrejme, takže Fujitsu s notebookmi a nielen teda s notebookmi skončilo. V našom ponímaní to boli vlastne klientské zariadenia, to znamená, že to boli všetky vlastne notebooky, počítače, workstation, monitory, príslušenstva, všetko, čo k tomu patrilo. Tak vlastne túto divíziu sa rozhodlo Fujitsu pre Európu vlastne zavrieť, to znamená, že sme sa stiahli z celoeurópskeho trhu, netýka sa to teda len Čech a Slovenska. Takže tieto produkty už v portfóliu nemáme, no a vlastne pokračujeme teda s portfóliom našim takým tým hlavným, čo vlastne sme mali aj doteraz, a to sú vlastne servere, diskové úložište a vôbec celková infraštruktúra riešení. Takže to je ako jedna časť, ktorú sme mali aj kedysi, a vlastne tým, že nám zobrali tú časť biznisu počítačovú, tak nám vlastne dali nové produkty, a teda ak budem konkrétny, sú to vlastne hlavne služby. Takže vlastne začali sme vrtať do umelej inteligencie, keďže teraz to je samozrejme trendy, sexy a neviem čo všetko, je to po celom trhu. Takže máme rôzne zaujímavé služby, a neviem, možno poznáte ChatGPT, hej, proste nástroj na uľahčovanie si proste práce, keď niečo potrebujeme, vyplniť nejaký dokument, čokoľvek, hej, tak v podstate máme takúto službu, ktorú my vieme zamknúť len na dokumenty tej danej firmy, čo je vlastne niečo, čo nikto na trhu vlastne neponúka. Takže to je niečo také unikátne a je to vlastne mimo toho tradičného IT, ktorým sú známi vlastne všetci naši konkurenti spoločne s nami. Plus máme tam nejaké ďalšie veci pre, nazvem to laboratória. Tá služba sa volá chromatography on demand, čo je vlastne pre spektrálnu a hmotnostnú chromatografiu. To už je zase taká chemicko-technická záležitosť, ktorá zase vlastne je trošku mimo toho IT, má to s tým nejaký súvis, takže v podstate toto je nejaká ďalšia vec, ktorú sa snažíme vlastne rozvíjať a tlačiť ku tým zákazníkom. Takže ďakujeme, že si nám to vysvetlil. Tak je to samozrejme na dlhú debatu, asi nemáme toľko času, takže to teda si asi vysvetlíme potom. Hlavne... Zajtra povieme zákazníkom, ktorým budeme. Ako obchodný manažer asi teda veľa cestuješ. Máš rád cestovanie aj mimo svojej práce, alebo teda si skôr oddychneš doma, že si vyložíš nohy na gauči? Ja som asi taký obojživelník, alebo taký hybridný typ. To znamená, že samozrejme rád cestujem, lebo keďže je to vlastne súčasť našej práce, tak samozrejme je treba si oddychnúť, mám veľmi rád more, takže v podstate ideálne každý rok aspoň raz, ideálne 2-krát, aby som sa tam dostal, proste pre mňa je to taký dobíjač bateriek spolu so slnkom, takže určite áno, určite rád cestujem, niečo sme už aj precestovali, ešte je teda čo doháňať samozrejme takisto, keďže to prerušila samozrejme korona a tieto veci, čo boli, takže trošičku sa to samozrejme zmenšil ten podiel, ale v podstate budem sa snažiť. No ale samozrejme aj tú druhú časť, čo si hovorila, občas sme, asi to poznáte aj vy, keď máte toho plné zuby z roboty a tak ďalej, tak samozrejme radi asi príjeme domov, vyložíme nohy na gauč na stôl, pustíme telku a proste social detox. A relaxujeme. Tak. Akú najzaujímavejšiu z tvojho pohľadu krajinu si navštívil? No tak určite to bolo Thajsko.
Počkaj, za akým zámerom si tam išiel? Chceme vedieť, čo si tam aj zažil. To neviem, či je úplne akože téma tohoto podcastu, ale stačí asi, keď to zhrnem. A ak ste videli asi film Hangover, tak dá sa povedať, že cez kopírak to bolo to isté, akurát teda nemali sme tigra a sliepku na izbe, ale boli tam zase iné veci, ktoré asi tu nebudem úplne rozoberať do detailov, ale povieme akože si stalo potom, to za keď tom. vypneme kameru. To ma to Povieme zaujíma. si, áno. Samozrejme, to zaujíma každého, takže z také akože tej party stránky, dajme tomu, určite to bolo toto, no a z také akože dovolenkovej takovej tej chill stránky, tak určite jedno z najkrajších dovoleniek, tak čo ma prekvapilo, boli Kapverdské ostrovy. To bolo akože naozaj úžasné niečo, my sme vlastne tam ešte boli vtedy, keď to nebolo tak turisticky profanované a spropagované, takže v podstate máš ostrov, na ktorom proste si a sú tam v podstate 2 hotely, 10 km dlhá biela piesočná pláža, nikde nikoho, hej. Takže to je asi pre mňa synonymum nejakej dovolenky, že proste prídeš, vyvalíš sa tam, s nikým sa nebiješ o lehátko, o slnečník, ako to vždycky je, že? Takže a presne ráno si privstať, aby si tam proste dobehla a chytila si to miesto, takže v podstate to bola veľmi pekná dovolenka. Naozaj tam už teda oceán, nie je tam more, to znamená, že v podstate je to zase trošičku iné a je to v podstate niečo, aké by ste boli na Kube. Je to hodne podobné tomu, aj tá voda, aj všetko. A akú krajinu máš na nejakom svojom zozname vytúžených krajín, že by si ju chcel navštíviť? Tých je asi viacej, takže to asi sa nedá takto povedať. V každom prípade by to asi chcelo nejakú okružnú cestu okolo sveta, na ktorú sa asi tak nejak chystám, ale to si asi budem musieť najskôr vybaviť so šéfom, lebo to sú také tripy, čo sú, ja neviem, 2-3 týždne. A tak ďalej, takže asi by som to chcel absolvovať. Určite sú to krajiny, že sú v Karibiku. Hej, to znamená Svätý Martin a proste Barbados, Svätá Lucia, Martinik a neviem, ďalší, čo tam sú. Takže... Tour de Rum. Tak. Napríklad. Dobre, odhalil asi ma. Myslím si potom niečo pamätal, hej? Však máme na to našu techniku, že? Takže táto zaznamená asi aj to, čo by sme niekedy nechceli, no ale tak to už k tomu patrí. Okay. Takže... A ak by si nerobil obchodného manažéra, čím by si sa živil? Mal si niečo také vytúžené, čo by si chcel robiť? No, vytúžené asi ani akože nie, ale ja som od malička v podstate zaťažený nejak na auta, automobilizmus a všetky tieto veci, som akože taký fanúšik, hej, čiže som pozeral motoristické športy a všetky tieto veci. V podstate aj môj otec pôsobil v jednej nemenovanej štátnej firme ako šéf dopravy, čiže mal pod sebou vozový park celej tej firmy, ktorý bol naozaj obrovský a ja keďže som bol malý a brával ma napríklad do práci ku ním, tak proste samozrejme sme tam behali okolo tých aut a vždycky ma to fascinovalo, takže v podstate určite by som asi niečo robil s autami, či už ich predával, alebo proste nejaké detailingové veci, ako starostlivosť o tie auta, to je v podstate niečo, čo ma baví, čo ma zaujíma. A však človek nikdy nevie, tak... Inak prepáč, ti do toho ešte skočím, lebo tvoj drahý kolega nám prezradil, že máš nejaké nové auto. Môj drahý kolega. Takže je to niečo špeciálne, akože nejaké super auto, alebo si kúpil oktávku a tešíš sa z toho? Oktávku som si nekúpil, lebo ju mám ako služobnú, takže to by bolo asi kontraproduktívne v každom prípade. Áno, je to také trošku špecifické auto, taký Exod, asi to není vidieť úplne na ceste. Ale však, jak som hovoril, keď som sem prišiel, skoro som to nestihol, tak ešte len prvú takú dlhú trasu absolvoval teraz práve do Bratislavy a už robí neplechu, takže budem sa s ním musieť vážne porozprávať, že takto to fungovať nebude. No tak a nepovieš nám, aké to je auto? A je to auto, poviem áno, akože je to BMW 6 Grand Coupe sa to volá. Také štvorduverové športové coupe. Je dole zaparkované, tak potom sa môžeme pozrieť. My sa pozrieme, alebo nám to znamená asi tak to moc nepovie. Ale tak som sa musela opýtať, lebo... Áno, práve preto som bol taký, že keď vám to aj poviem, asi vám to moc nedá, tak ale... Nehovoríš to len pre nás, vieš? Tak. Dobre. OK. Robo, keďže ťa moc nepoznáme, no, neviem. tak ako... Týchto pár otázok bude na to, že možno akože sa dozvieme niečo viac o tebe, hej, že nám prezradia. Tak nám povedz, že ak by si mal zmeniť na sebe jednu vec, tak čo by to bolo? Ty kokos, to sú otázky, to je skoro jak na pohovore. No, čo by som zmenil? Asi nič? No, pán dokonalý. To ste povedali vy. Božský. Ja som proste taký, aký som a jednoducho to okolie ma tak nejakým spôsobom berie snáď. Nikto to ani nič nehovoril, neviem, či sa boja, alebo proste komentáre je to tak. nechávajte pod videom. Aj tak si neprečíta.
Ale prečítam. No, takže nie, akože ja by som asi naozaj nič na sebe nemenil, proste taký sme, však vy ste nejaké a proste to, tak vás ľudia proste majú akceptovať, takže tak sme sa narodili, tak sme sa nejak vyvinuli a navyše teda, ja už nie som úplne najmladší ročník, takže starého psa novým kúskom nenaučíš, takže... Ty si sa divil. Ja som ťa chcela podporiť, že nie si taký starý a Peťka ťa zotrela, že... Áno, však doplňate sa, takže... Hej, my s Dominikou vždy. OK. Poďme ďalej. Čo ťa dokáže najviac rozčuliť, ak teda ťa niečo dokáže rozčuliť? Ale tak samozrejme, asi každého nás dokáže niečo rozčuliť. Mňa už teda život akože naučil všelijaké veci, takže ja sa snažím nerozčulovať, lebo však vidíš, potom takto dopadneš. Len som to zistil vlastne neskoro. No a v každom prípade, čo ma určite rozčuluje, keďže ešte vlastne robíme aj v tomto obore, keď nefunguje technika. Hej, to znamená, mali sme tu krásny príklad, hej, ako som sa snažil pripojiť na vašu Wi-Fi a teraz neviem, či to je mnou, alebo teda tým notebookom. Ale proste som sa nepripojil, hej, a jednoducho toto mi vie akože zdvihnúť extrémne tlak takéto veci, že keď niečo proste potrebuješ robiť a ti to nefunguje, vieš, že neviem, telefón ti mrzne, vypadne ti internet, teraz rovná tam niečo potrebuješ robiť alebo to. Takže takéto veci ma vedia akože rozhodne vytočiť. Okay. Nič osobné nám neprezradil? Osobné ma nevytáča nič proste. Naozaj tam akože nie nič, no. Bereš veci, jak sú, tak... Jasné. Čo ti nezostáva, že? Nerozčulilo ťa, že ste stratili roll-up? Mňa nie, my si z toho práve robíme srandu. Ale viem, že niekto iný má teraz nočné mory kvôli tomu. Štefánka, prepáč. Máš to verejné. Ktorú celebritu by si chcel mať za kamaráta, kamarátku? A prečo? Môže byť aj zahraničná, mŕtva. Aj zahraničná. Mŕtva? Tak čo ja viem, no. No tak to by sme sa moc nekamarátili už asi, no. Ale ako hypoteticky. Neviem, no a čo je to celebrita? Definuj mi to, akože... Známa osobnosť, alebo niekto, kto pre teba... Idol. Ja nemám idoly. Ježiš, toto je so mnou je to ťažké v tomto smere. Áno. No tak vieš, lebo celebrita, no to je také slovo, napríklad ja ho nemám rád, hej, lebo to sú, vieš, také tie vyumelkované a vyšperkované ako všelijaké veci a toto ide akože všetko mimo mňa. Ja som v tomto smere stará škola, ale dobre, akože keď som si mal asi vybrať, tak asi by to bol, neviem, Keanu Reeves z hercov určite, pretože to je človek, ktorý v podstate je, kde je, niekam sa vlastne dostal a stále vlastne zostáva taký proste pokorný. Hej, že sláva mu nestúpla do hlavy a tieto veci, ako to vidíme u veľa ľudí, hej, a to ja proste nemám rád, pretože mám určite aj niekoľko známych, ktorí kedysi boli obyčajní ľudia, keď to tak poviem, a teraz sú celebrity. A vidím, ako sa proste zmenilo napríklad to ich správanie, hej, čo to s nimi akože spravilo, napríklad nejaký ten záujem médiá a tieto veci a v podstate toto ja akože fakt nemám rád, hej, takže potom samozrejme dám to tým ľuďom aj adekvátne pocítiť, hej, že proste človek by nemal asi zabúdať na to, odkiaľ prišiel, takže tak, a kde bol. Hej, čiže asi on a potom ešte druhý by bol taký asi Eminem, ktorý je v podstate moja srdcovka a na ňom som vyrastal, aj keď už na to nevyzerám, takže v podstate ja som odchovaný na takýchto veciach. Tak toho by som určite rád chcel ešte stretnúť, kým obaja neumrieme, on je teda starší. Tak snáď ho ešte... To si dobre dal, on je o dosť starší. Je. A tak jeho by som určite chcel minimálne zažiť na koncerte. Ešte no tak zažiť, ale ako kamoša, vieš si ho predstaviť? Chápeš, bol by si v backstage. Aj na stage. By ti dával lístky zadarmo do kina. Nie, však ja by som si normálne zarepoval na stage v pohode. Tak môžeš nám aj to zarepovať. To asi tiež ešte vypneme kamery. Ideš. Počkaj, keby viem, jak sa to povie, bytovať. Beatbox? Bečka pozná, vidíš. To dala na blondínu. Toto vystrihneme. Nie, to ti stačí klasické, mám svoj plán, na ňom zakladám. Toto ide mimo mňa. Dobre, ak by si mal mať 3 želania, aké by to boli? Možno teda výstupy na tom stage, hej? Tak to by bolo zaujímavé želanie, to je z takých ale asi tých iných. Na 3 želania... Akože prvé by som asi určite dal, aby sme boli všetci zdraví. Lebo však to je asi najdôležitejšie, keď aj vidíš, čo sa akože deje okolo, hej. Čiže asi to zdravie pre všetkých. Potom asi by som bol rád, keby na tejto krásnej planéte bol mier.
pretože keď vidíš proste takisto, čo sa deje hej, okolo, ako tí ľudia trpia a tak ďalej, tak je to proste také smutné to vidieť. A predsa len, akože ja si ešte z detstva pamätám ten svet trošičku iný a teraz proste keď to fakt porovnáš, kam to ide, tak je to proste také dosť smutné, ktorým sa to uberá. No a tretie prianie by bolo asi, neviem, aby sme boli asi všetci na seba milí a dobrí proste, no. Lebo tí ľudia sú teraz takí, neviem, nevrli, nevraživí a konec koncov aj na Slovensku je tá situácia, aká je. Hej, akože prepáč, je to úplne krásne tie tvoje želania, ale už by som ti dala len korunku. Máš? Na mis, toto bola taká odpoveď na mis. Ale veľmi pekné, akože súhlasíme s tebou, len mohol si byť trošku sebeckejší, vieš. Sebeckejší, ale tak ja už, tak vieš, akože ja mám v podstate akože z materiálnych vecí všetko a takéto veci, hej, že ja na tom nelpím, takže ja takéto proste priane nemám, no. To je pekné. Ja radšej pomôžem druhým alebo tak, ale akože na tieto veci to ja nie som. A aký šport je podľa teba najnudnejší na pozeranie? Ježiš, to je ťažká otázka, lebo pre mňa je asi nudné na pozeranie všetko, okrem futbalu, hokeja, basketbalu a asi tých motoristických vecí. Hej. Ja som kedysi v podstate hrával futbal aj jak sa to povie po slovensky, už mám deficit. No za Žilinu si hrával profesionálne. Profesionálne, to je správne slovo, ďakujem. Neviem ani po slovensky, bože, hamba. No a áno, hrával som za Žilinu, kedysi, dávno, no a takže to mi tak nejak zostalo, čiže to ma baví ako doteraz. Však teraz bežia majstrovstvá Európy vo futbale, takže samozrejme sledujeme, všetci fandíme, zajtra hráme, takže dúfam teda, že to doklepeme, lebo ak nie, tak bude zle. Prídeš tam? No však nemám to ďaleko, vieš, takže v pohode, do Nemecka kúsok. No a to isté hokej, hej, však teraz boli vlastne práve majstrovstvá sveta, takže to bolo super, takisto akože zážitok veľký, hej, že keď to vidíš aj proste na vlastné oči a tak ďalej. Čiže tieto veci, no ja neviem, akože keď to zoberiem nudný, je podľa mňa asi určite šach, ak to môžeme považovať za šport. tak to... Akože videl som to, vieš čo, a schválne som sa na to pozeral asi tak 5 alebo 10 minút, to nechápem, jak som to vydržal. A proste, ak my tu takto sedíme, hej, tak ty by si sedel napríklad oproti a proste máš tam, hej, tú šachovnicu, teraz oni sedia, hej, pozerajú, potom tam niečo urobí, posunie tam tú figurku, stlačí tie hodiny, pozerá na toho druhého, ten teraz tiež rozmýšľa a zase niečo posunie, vieš, že to je také, nie je to dynamické, nič tam nie je, hej, ako dobre viem, že rozmýšľajú, čo ja napríklad zase neviem. Takže zase majú iné silné stránky, ale toto by som asi fakt nedal. Čiže neviem, tak ale... to ma nenapadlo, že povieš, že šach. To asi nikoho. Podľa mňa ani on to teraz nevedel. Šport. Okay. Tak ja som aj nevedel, či to je šport, ale snad to asi je šport. Myslím, že sa to radí nejaké majstrovstvá sveta sú, no, takže asi áno. Hej. No dobre, tak môžeme sa asi presunúť do druhej časti, kde môžeme. Dostaneš vlastne otázku, na výber 2 možnosti a vyberáš si jednu z toho. Rýchly rozstrel. No tak poď. Dobre. Čiže, ak by si musel vybrať, aké plemeno psa by si bol by si jazvečík alebo Stafford? To je ťažké zase. Viem si predstaviť oboch. Akože dokonca aj zmixovaných. Ježiš. Ale asi by som možno chcel byť jazvečík, lebo on je taký... A teraz ešte o akom sa bavíme, hej, lebo však ich je veľa, vieš, že taký ten dlhý, jak taká špageta. To by som asi nechcel byť. Ty poznáš aj jedného jazvečíka. No, áno, ešte jasné. Hej, dobre, potom teraz máš dlhosrstého a krátkosrstého. Ale ten páreček. No, ale tak asi to, lebo vieš, on je taký, že taký ňuňu, ťuťu, vieš, a nikto potom akože ťa nebije, vieš, urobíš také tie psie oči, tak môžeš robiť zlobu a nikto ťa nezbije. Vieš, ten Stafford je taký, no, vyhodia ťa vonku do zimy, vieš, no, keď si jazvečík nevyhodia ťa. No vyhodia, však práve, že tí dlhosrstí, to nie sú tí poloví. Ale ja keď budem špagetka, tak ten nemá, áno, tak to ma nevyhodia, som si istý. Dobre, dohoda. Čiže radšej špageta. Ak by si ťa mal svet zapamätať, bolo by to radšej za to, že si napísal knihu, nejaký bestseller, alebo že si spravil nejaký prelomový fyzikálny výskum? To seba vypotilo. No teraz čo ja vypotím? No ťažko povedať. Akože... Ja a fyzika to nikdy nešlo dokopy, to sa priznám.
aj na škole, takže ja by som asi nejaký prevratný fyzikálny objav určite nespravil. Takže asi tú knihu. Asi tú knihu si viem nejak predstaviť. Mám aj možno nejaké také danosti písacie. Takže... Pochvál sa, prezraď nám. A teda nie len, že viem písať, hej. Akože, že by som vedel asi aj niečo vyplatiť. Ty vieš písať? Áno, si nečakal, že? Však vieš, no my keď robíme v IT, tak čo čakáš? No. Takže asi tú knižku. Tú fyziku asi nie. Okay. Robo a jeho svet. No, napríklad. Dokonalý svet. Vidíš, tak už mám námet, tak začne niečo písať. Potom ti to budem posielať na rešerš. Daj mi tam poďakovanie, dobre? To až keď to vydám. OK. Radšej by si zahral Človeče, nezlob sa, alebo Flašu? Alebo nehnevaj sa po slovensky. Čiže už som sa prispôsobila. Peťka je na moje vlne, čo je super. A jasné, že Človeče. Však pretože máš Človeče aj s fláškou. Čo? No to máš to Človeče napísal, ale... No, tak... To vy kde žijete? To som v živote nevidela. To si nevidela? To je také alkoholové Človeče, vieš, takže na čo budeš hrať flašku? Si zahráš, aj si vypiješ, aj všetko. Ste príjemné s užitočným spojíš. OK. Ak by si do konca života mal už jesť iba jedno jedlo, bol by to rezeň s rýžou alebo čínske rezance? No, akože takto, povedal by som ti, že rezeň. Ale s rýžou nie, kto toto vymyslel, mi povedz. Inak tu sa asi k tomu pristavím trošku, ak môžem. Lebo Češi si totiž to z nás robia srandu. Máš ešte 10 minút. Že... 10? že my jeme rezeň s rýžou. A ja som proste sa spýtal našej kolegyne Kačky, ktorá sa ma to na obede opýtala, že to niekde videla na Slovensku. Že kde to teda videla? A že vraj to bolo tu v Bratislave. A ja teda neviem, som bol v Bratislave predtým 12 rokov, ale teda nikoho som tu nevidel rezeň s rýžou, tak by ma zaujímalo, že kde to vôbec vzniklo. Vy nejete rezeň s rýžou? Tak sme doma. Viacej sa k tomu hodí pyré alebo taký zemiakový šalát na kyslo. Jednoznačne. Okay. Peťka vie. Dominika, si divná. Lebo nelúbim pyré. Dominika spravia tú sačkovú rýžu a je to, nie? Mám rýžovar. On má rýžovar. To vie každý, však si to urob normálne, jak bolo po starom, pekne do vody a ideš. Akože. To neviem. No dobre, poďme ďalej. Takže by som dal tie čínske rezance. Dobre. Lebo však keďže sme boli aj v Thajsku a mne Ázia chutí ako celkovo, tak to by som asi vedel jesť. Dopracovali sme sa k odpovedi? Tak však. Dobre. Ak by si bol jeden deň ženou... Nikdy. Išiel by si radšej na manikúru alebo kozmetiku? To je skoro to isté pre mňa. Nie, manikúra je nechty a kozmetika je pleť. No, tak vieš, to ja nepotrebujem ani jedno, ani druhé, ale akože, ťažko sa mi do toho, vieš, vcítiť, akože, vy to máte ťažké, no musel by som sa vcítiť do tej vašej role. Asi by som išiel na kozmetiku. No. Že? Tam by si viacej oddychol. Ja neviem, že keď hovoríš, asi áno. Nebol som tam ešte. Ale počul som, že robia aj kozmetiku pre mužov. Ale jasné, vôbec sa nehambí. Tak keď mi niečo doporučíte, tak vyskúšaš, že? Manikúru si robím sám. Dáme si spa večer? Môžeme, však spíme tu dneska, aj zajtra sme tu, takže kľudne. Dobre, idem ďalej. To nespoznajú. Chcel by si byť radšej slávny hráč basketbalu alebo futbalu? No jasné, že futbalu. To som čakala. Tak to už vyplýva nejak z histórie. OK. Chcel by si mať radšej vlasy až po pás alebo bradu až po pás? Tak toto, čo je toto za otázku? Akože ani jedno, ani druhé. Odpovedaj. Aká je prísna zase. No... Si predstav, vieš? To si neviem predstaviť. Že by si česal tak, alebo tak. Som si nikdy nečesal. Čak ako sa pozri, nie? Tak preto som dala tú otázku, ne? Akože, no ja tak asi tú bradu. Fakt? Akože pozerám na Tomáša. Nie, akože nemám takú... Dobre. Nie, bradu by som dal bradu. Vlastne. Idem ja. Mal by si radšej domáce zvieratko prasiatko alebo kozu? Prasiatko. Prasiatko, super. Správna odpoveď, že? A ja by som chcela ja. Ale iba takéto malé. Áno. No. Lebo to si aj Plačková myslela a potom, keď im vyrastlo, tak... Bolo trochu väčšie. A muselo ísť domu. No to nechceš. Boli klobásky. Už tu na nás Tomáš kýva, musíme končiť. Aha, okej, tak pardon. Ale ja som taký výrečný, vieš, no.
To be continued. Dobre, tak my ťa ukončíme palmičkou, ktorú dostaneš ako darček. Dostane do hlavy. Dobre, takže toto si niekam vystav pekne. Ďakujem krásne. A prídeš nám porozprávať ešte raz, keď si to ukecaný, no. A môžem vám aj šéfa poslať? Môžeme sa aj tak dohodnúť. Lebo nechce prísť do Bratislavy a ja ho už tu ťahám, aby mi tu aj pomohol, vieš, a keď má tu už to a on sa nechce prísť. Takže Honzo, pozdravujem ťa a máš prísť do Bratislavy. Robko, ďakujeme ti, že si došiel a tak. No tak. Ja veľmi pekne ďakujem, babi, za pozvanie, bolo to super a ešte sa na part 2.